Oni sú vlastne obidve ako keby takým mapovaním toho, čo aktuálne v živote riešim, kam sa posúvam, aké nejaké ťažkosti možno prekonávam a aké na jednotlivé tieto veci mám pohľad, tak to si myslím, že to je taká základná línia týchto obidvoch kníh, ale zároveň obidve vnímam dosť odlišne. Tá Šťastie nie je mýtus, ona bola prvá a týmto je úplne výnimočná pre mňa a vždycky to tak aj bude, pretože to bol obrovský krok, obrovský splnený sen, obrovský dôkaz toho, že sa to dá a že veľa vecí sa dá, len ich treba jednoducho urobiť. A tiež to bola pre mňa obrovská lekcia toho, že veci nemusia byť vôbec také ťažké, ako sa to najprv zdá. A obrovská taká radosť v tom, akú krásnu vlnu v odozvách a v takej podpore ľudskej tá kniha vyvolala. Tak za to som doteraz veľmi vďačná, že som toto mohla zažiť. No a potom nasledovala druhá. S tou druhou to bolo také celé veľmi vtipné, pretože keď som mala krst prvej knižky v Martinuse v Bratislave, tak som vôbec netušila, že by nejaká druhá kniha mohla prísť. A zrazu teda ten pán moderátor sa ma spýtal, že či plánujem napísať aj druhú knihu. A ja len som sama seba počula, ako hovorím, že viem si predstaviť, že tu a tam napíšem nejakú knihu. A len tak počúvam, že tu a tam napíšem nejakú knihu. Ale teda ukázalo sa, že to bol taký správny impuls a naozaj o 2 týždne na to som si otvorila nový súbor v počítači a nazvala som ho druhá kniha. Takže sa to nejako začalo diať. Keďže už autor napíše knihu, tak má nejakú takú skúsenosť. Písala sa teda tá druhá kniha ľahšie než tá prvá? Pravže mám pocit, že sa písala ťažšie. Pretože táto druhá kniha bola veľká výzva pre mňa v tom, že mám pocit, že som išla viac do hĺbky v sebe a že celý čas počas toho písania sa mi objavovali všelijaké témy, na ktoré sa mi aj pozeralo dosť ťažko občas do samej seba. Takže v tomto je taká iná, ale zároveň týmto aj taká odlišná od tej prvej, že je možno ešte osobnejšia a že je taká, že viac tam sa pozerám aj na ten tieň, ako keby. A bola to aj taká škola prijatia, že vlastne je to tak v poriadku. Človek sa musí asi s nejakými vecami vyrovnať. Aj to píšeš v knihe, že treba určité veci prijať, aby potom mohol ísť ďalej. Áno, a to príjmanie je taký dlhodobý proces, lebo som zistila, že čo príjmem raz, asi myslím, že som to prijala, tak za chvíľku zase vyskočí na mňa z úplne iného niečoho. Takže je to taká cesta. Nebudem ja úplne že prezrádzať, o čom je kniha. Neprezradím veľa, ale vzadu je to tak veľmi pekne zhrnuté, že o čom sa teda dočítate. A ja som si vybrala len jednu jedinú z toho, takú otázočku, lebo dočítate sa napríklad aj o tom, čo je najdôležitejšie pri plnení vašich snov, tak Zuzka, čo? No, ja si myslím, že o tých vecí je viacej, ale v tom danom období jedna taká veľmi rezonovala a to je to, že jednoducho to urobiť. Urobiť ten krok a nenechať sa zastaviť a možno to zbytočne niekto celé nevykonštruovať, že to nejde, ale proste urobiť ten krok vpred. To si myslím, to sa mi ukázalo vždycky pri niečom, do čoho som sa púšťala, či už to bol nejaký sen alebo nejaký nový projekt, alebo niečo, po čom som túžila, tak som spätne vždy zistila,
že to bolo o tom urobiť ten prvý krok. A keď som ho spravila, tak som zistila, že to vlastne nebolo nič také ozrutné a strašne ťažké, ako som si to celé malovala dopredu. Takže to si myslím, že to je to najdôležitejšie. A asi to chce aj najviac odvahy niekedy. No, asi áno, asi takú dávku dôvery, možno, že aj v seba, aj v ten život, že nejak to dopadne. Čiže keď ja chcem byť vychrená cukrárka, tak proste mám začať už piecť, hej? No ja si myslím, že určite chceš byť. Teraz už neviem, teraz rozmýšľam, že možno áno. V knihe spomínáš, to sa mi tak páči, že by sme si mali písať taký zošit snov, lebo človek, keď si to napíše, tak je to iné, než keď možno o tom stále len premýšľa. Ty si ešte stále vedieš ten zošit snov a neviem, že či sa môžem spýtať na nejaký tvoj konkrétny sen. Toto je taká jedna z mojich obľúbených tém, lebo mám toto zapisovanie a takéto toto plánovanie tých vízií. Ani sa tomu nedá povedať úplne, že plánovanie, ale také formulovanie tých vízií. Mám to veľmi rada. A jednak si vediem taký ten cezročný zošiť snov, ale milujem, keď si na začiatku roka robíme aj s môjim mužom také spoločné vízie. Aj také osobné, že aký sa chceme vidieť v tom ďalšom roku, čo chceme zažiť, čomu sa venovať a zároveň aj taký pohľad dozadu, že za čo sme vďační za ten uplynulý rok, kam nás to posunulo, čo sme sa naučili. Tak celý takýto balíček, ako keby to robievame každý v podstate okolo nového roku. Mm-hmm. A som tak zistila, že čím ďalej tie roky plynú, tak je tam čím menej tých konkrétnych vecí a stále viac takých vecí takých, či už o tej vnútornej práci alebo takých pocitových, nejak sa to tak prirodzene vyvíja. Keď hovoríš o tom, že teda aj byť vďačný a aj si teda písať, mne sa páčilo, a ty si to tuším spomenula aj v prvej knihe, tú takú akciu, na ktorú ste išli s manželom a kde ste sa teda všetci tvárili, že už o 5 rokov sme starší a všetko sa nám podarilo, čo sme chceli. A neviem, že čo presne si ty tam vtedy chcela byť na tej akcii, alebo ako sa tvárila, že kto si? Ja som sa tvárila, že som teda úspešná šperkárka, spisovateľka a šťastná mamina malej Amálky. Tak všetko z toho je pravda. No, šťastná mamina malej Amálky bude pravda do toho roku 2017. Ale inak všetko ostatné je aktuálne. Teda realita, že som autorka knihy, teda už dvoch kníh, to je pravda, že robím šperky, už tej som ich robila, ale som si prijala rozšíriť tú výrobu aj na ďalšie umelecké predmety zo skla, čo sa tiež už podarilo. Začala som robiť také misy. Takže nikam to postúpilo to. V knižke taktiež píšeš o takej váze úspechov, alebo tak nejako by som to nazvala, že keď sa vám niečo podarí, tak si to napíšete na papierik, sprejete si to takú šulku a dáte si to pekne do vázičky, aby ste vedeli, koľko sa vám toho podarilo, tak aká plná je tá tvoja váza? No zatiaľ tá váza je obrovská, takže zatiaľ to nie je úplne plné, ale Je to v procese. Tak, by som to povedal. No, si poverčivá. Ako nepovieš niečo dopredu, aby si náhodou nezariekla? Vyslovene poverčivá by som to nenazvala, ale postupom času sa snažím čím ďalej tým viac byť opatrná v takých rýchlych súdoch a v takých, že toto ja nikdy a toto sa mňa netýka.
lebo mám takú skúsenosť, že čím skôr toto človek vysloví, tým skôr mu to príde do života a potom, že aha, pozri sa na seba. Tak v tomto už som taká obozretnejšia, že skôr sa snažím pozerať trošku pod povrch. Nie vždy sa to samozrejme dá, všetci sme len ľudia, niekedy tie emócie s nami zamávajú, ale snažím sa o to a vtedy, keď cítim, že to vychádza, tak zároveň s tým cítim, že sa mi žije ľahšie. Mne sa páčilo v knižke aj taká kapitola venovaná sebaláske, máme sa mať radi, a o tom, že človek by si mal dopriať to, čo ho teší. Tak keď čo teba tak poteší v rámci tej sebalásky? No, toto je taká moja dosť veľká téma, ktorú cítim, že čoraz viac sa mi tak pripomína a ozýva, že tam je ten základný kameň v takom tom zdravom a láskavom prístupe k sebe. A čoraz viac mi prichádza, že to je to, na čo by som sa mala zameriavať, lebo tie ostatné veci, to šťastie, ten úspech, peniaze a všelijaké iné veci, že tie vlastne sú ako keby takou nadstavbou, že tie potom prídu. Keď ten základný kameň je položený, tak potom prídu. No a pre mňa je to veľká výzva, nejak tak toto čoraz viac začleniať do života, lebo ja som veľmi, veľmi dlho žila v takom, že musím byť skromná, musím šetriť, toto si nedovolím, toto vlastne nepotrebujem. A veľmi dlho som v tomto žila a krok po kroku toto mením. Už to mením niekoľko rokov a si myslím, že sa to dosť posunulo. A naozaj to nemusia byť nejaké obrovské veci. Niekedy skôr ide o to, aby to bol taký vedomý krok. Že stačí napríklad, keď si odšťavím džús alebo si kúpim niekde šťavu alebo niečo dobré pod zub, tak to robiť s takým tým, že teraz robím pre seba niečo také dobré, s čím si urobím radosť, čím aj to telo poteším. Naozaj, že dá sa to aj týmito maličkosťami. Ale zároveň sa nebáť niekedy aj takéto, že viac, že aj toto si dovolím, že aj za toto stojím. No ale nemal by človek predsa len trochu rozmýšľať, že nad nejakým tým rozpočtom alebo v rámci svojich finančných možností, čo všetko si môže dovoliť? Určite áno. Ako ja som v tomto dosť taký racionálny a praktický človek, aj som vždycky bola a si myslím, že toto neviem, či toto ani nechcem nejako meniť vo svojom živote, lebo má to aj svoje výhody, samozrejme. A si myslím, že každý človek by mal aj tak vedieť hospodáriť, tak rozumne sa pozrieť aj na tie svoje financie, ale ja by som tak chcela pozbudiť tých ľudí, že tieto veci, oni sa vôbec nevylučujú. Uh-huh. Že jednak prvá vec je, že toto vedomie tej sebalásky a takej tej hodnoty a také, že dovolím si, dá sa pestovať aj s nízkym rozpočtom. Uh-huh. To je jedna vec, podľa mňa veľmi dôležitá, že ten skutok tej sebalásky, to môže byť aj, že naozaj jednoduchá vec, že odšťavím si pomaranč, alebo že som unavená, tak si dám teplú sprchu a urobím si pohodu. Alebo že vyčlením si čas, ktorý mám iba pre seba a budem si napríklad čítať výbornú knihu. A ktorú vím vedome. A s takouto naozaj láskou k sebe, že teraz si toto doprejem, túto príjemnú chvíľu, tak to má ten účinok. A druhá vec je, ktorá si myslím, že ku tomu je dosť dôležitá, že ako náhle si budem posilňovať toto vedomie, že si zaslúžim, že to môžem, že si to dovolím, tak aj tie prostriedky, tie možnosti inak prichádzajú potom človeku. Nemusia to byť iba peniaze, ale taká tá hojnosť príjemná začne úplne inak do toho života prúdiť, či už stočujem pozvania na kávu, alebo niečo iné, že sa k nám dostane z úplne smerov, ktoré by sme si možno ani nevedeli predstaviť, tak zrazu cítime,
že naozaj taký príjemný blahobyt nám vchádza do života viac ako predtým. O tomto je jedna celá kapitola v knihe, kde teda sa vyjadruješ k téme bohatstvo. A presne o tom, že tá, čo je pre človeka, alebo čo pre človeka znamená byť bohatý, asi pre každého niečo iné. A kedy sa ty cítiš taká bohatá? Ja sa cítim bohatá, keď som v hojnosti. Ale je to taká hojnosť, by som povedala, v rôznych oblastiach života. Tak, aby boli jednoducho v takej rovnováhe, že aj v tých vzťahoch, aj v tom nejakom materiálnom zabezpečení, aj v tom zdraví, aby som sa cítila plynulo a v takej ľahkosti, aby prichádzali pekné zážitky ku mne. To je pre mňa to bohatstvo. Veľmi sa cítim v takom blahobyte, keď napríklad cítim, že je o mňa postarané. Napríklad ja milujem, keď napríklad doprajeme víkend niekde v hoteli a že teraz niekto pre mňa uvarí. To ja milujem úplne, že je o mňa postarané. Že môžem ísť teraz na celý deň niekde von, že môžem aj vybehnúť, čo mám niekde na túru. A ja prídem úplne zničená a ja nemusím riešiť, že čo? Ja si vyložím nohy, dám si sprchu a môžem si dokonca napríklad zaplávať do bazéna alebo si ísť dať jedlo, takéto veci, to je tiež súčasť toho blahobytu. Alebo ešte keď som s ľuďmi, ktorých mám rada, dám si s nimi čo neviem, čaj alebo pohár vína a máme takú pohodu, to je tiež taký blahobyt pre mňa. Čiže ono to nie až tak zaklada sa na tých hmotných statkoch. Ja si myslím, že to je taká ako keby rovnováha tom, ako to celé plynie, akože hmotné statky sú super. Ale nie je to iba to. Ten pocit, ja som ten pocit zažila veľakrát v takých situáciách, ktoré naozaj, že napríklad som predávala svoje šperky na stánku a v podstate nejaký iný stánok, ktorý bol v podobnej situácii, tak tí tam úplne horekovali, že bože, keby sme sa lepšie učili, nemusíme tu sedieť. A ja s tou mojou kamarátkou, ktorou teda často susedíme ako stánky, tak my tam ako pohoda, káva, tam tvoríme niečo, kecáme celý deň, máme úplne ako, že fajn je nám. Pozeráme, že to, aj toto je pre mňa taká chvíľa, že mi je dobre. Že sa v tom cítim taká slobodná, dobré. Keď chcem, urobím si tú radosť, dám si tú kávu, dám si tú šťavu, dám si, neviem, palacinku, niečo, čo ma poteší. Nič viac k šťastiu netreba. Ja si myslím, že toto sú také tie čiastočky, ktoré sú práve v tej prítomnej chvíli ukryté. Ako ja tiež som taká, ja teraz netvárim, že som nejaký odborník na prítomnú chvíľu, lebo toto je tiež jedna moja výzva. Že tiež stále také nejaké vízie do budúcnosti a neviem čo všetko. Ale naozaj, keď na to príde, tak častokrát zistím, že ku tej šťastnej chvíli niekedy netreba až tak veľa toho. Určite. Mňa zaujalo v knihe. Zaujal ma citovaný Mike Spirit. Tak, neviem, čo či ste taká paninka jeho, alebo či ho rada počúvate. Rada počúvaš. No, mám také chvíle, že aj ho počúvam, ale nepovažujem sa, že teraz som nejaká super paninka a chodím na koncerty, alebo takto nie. Ale práve ten jeden výrok, ktorý som tam teda citovala, z piesne Nový človek, tak ten mi bol veľmi blízky. Asi ho neodcitujem úplne presne, ale jednoducho, že šťastie nie je niečo, na čo treba čakať, že keď za niečím ide človek vytrvalé značením, tak to more sa pred ním rozostúpi.
Tak to bolo pre mňa veľmi silné vždycky a doteraz, keď občas to počujem, tak práve pritom mám také zimom riavky, lebo viem, aká to je pravda veľká. Je taký živý dôkaz toho. Skôr som tak zažila sama aj tak pre seba, že áno, je to pravda. A stále sa pristihnem aj pritom, aj ja, keď už mám tie skúsenosti, že riešim a že či to pôjde a neviem čo všetko, áno, stále to je, ale niektoré tie veci, ktoré sa podarili, tak už sú pre mňa také svetielko, že bože, veď toto si zvládol, tak zvládneš aj to ďalšie. Mne sa veľmi páči na knižke, že on tak v závere knihy máte vypichnuté najdôležitejšie body. Čiže keby, je to taká možno aj prvá pomoc, že rýchlo naštudujem, a ak by, neviem, asi pre každého platí niečo iné a ty aj sama si písala v knihe, že to sú také tvoje inšpiratívne návody, že niečo, čo máš ty odskúšané a čo platilo pre teba. Z tých, ale spomedzi toho všetkého, dá sa vypichnúť niečo také najdôležitejšie, čo sme si ako fakt mali uvedomiť a riadiť sa podľa toho? Teraz mi prišla jedna taká na úm myšlienka, tak možno je to tá správna práve, že ja si myslím, že veľmi dôležité je robiť veci po svojom. Ku tomu by som chcela všetkých povzbudiť, lebo naozaj v tom je tá sloboda a v tom je aj naše také šťastie, že robiť veci tak, ako to cítime, tak, ako cítime, že je to správne, tak, ako cítime, že je to také naše. Také proste po svojom. Že hľadať si tú svoju cestičku, v čom mi je dobre, pozerať sa, alebo tak v sebe to hľadať, že v čom sa dobre cítim, čo mi ide, v čom som dobrá, čo sú také tie moje vlastnosti, ku ktorým nejako smerujem, alebo v čom tak žiarím, kde sa cítim, že tam patrím, že to je takéto moje. Ja si myslím, že to by si každý mal nájsť, toto sám pre seba a potom sa tou cestou vydať, lebo to je tá správna pre ňoho. Pre každého je to niečo úplne iné. Čiže všetci to máme niekde vo vnútri, určite. To treba počúvať. Určite. Si taký typ človeka, že si butľavá vrba, lebo ja si viem predstaviť, že by za tebou chodili ľudia a nejakým spôsobom, nechcem povedať, že zaťažovali, ale rozprávali sa s tebou aj možno o tom, čo ich trápi a hľadali u teba radu. Som do určitej miery, určite si to tak dá povedať. Ja som určitú dobu v živote mala také obdobie, že jednoducho naozaj sa mi ľudia dosť žalovali a riešili so mnou veci a že som bola ako keby taká naozaj tá vrba do nepohody. A keď boli v pohode, tak zrazu ako keby iní ľudia boli atraktívnejší pre nich, lebo proste ja som bola naozaj taký ten typ, taký, že tak rozmýšľam nad vecami a tak riešim, ale ako keby som nebola taká úplne do tej zábavy parťačka. A dlho som to tak mala, ale potom sa začali veci meniť a teraz je to naozaj už také vyváženejšie. A stále som taká vrba do istej miery. Stále sa mi ľudia, dokonca už teraz sa mi aj ľudia, ktorých vôbec nepoznám, ozývajú aj s takými dosť osobnými vecami na základe kníh. Ale za to som väčšinu času aj vďačná, že cítim tam naozaj také osobné spojenie, že vidím, že to má zmysel, že im to niečo dalo, takže za toto som rada. A dá sa tam aj oveľa ľahšie nastaviť tá hranica. Že kedy už je to také, že nie, že už mi to tak zasahuje do toho môjho, tak to samozrejme si ešte stále musím trošku strážiť, ale mám pocit, že je to oveľa také možno viac v rovnováha, také zdravšie, než to bolo kedysi. Máš odhad na ľudí? Neviem. Ako... Párkrát sa mi potvrdil môj pocit, ale mm,
Neviem, možno sa nad tým budem musieť nejako viacej zamyslieť. Aj ja, že či áno, či nie. Ale... Neviem, ja skôr nechávam tomu čas, nech sa to vyvrbí a či už sa to potvrdí alebo nepotvrdí, tak nechávam to tak plynúť skôr. Mne sa páčila celá kniha, takže ja to budem tak opakovať. Mne sa páčilo v knižke taktiež, že vlastne mali by sme si uvedomiť, že v danú chvíľu človek koná tak, ako on sám myslí, že koná najlepšie. A správne možno, takže aj keď vás niekto naštve, tak treba sa na to možno trochu z toho iného uhla, pretože ty si tam mala taký, a nie že naštve, ale taký príklad s pani doktorkou a nakoniec to si si časom uvedomila, že to bolo dobré aj jej reakcia, aj všetko, ako celé to jej správanie, že v konečnom dôsledku to bolo dobré, čiže treba ako keby mať taký možno nadhľad nad takými určitými vecami, situáciami, ľuďmi. No ten príklad v tej knihe s tou pani doktorkou, to bola najmä veľká lekcia pre mňa. Ja som to až neskôr pochopila, až vtedy, keď som sama seba v tom prestala vnímať ako takú obeť, tak až vtedy som pochopila, že vlastne pre mňa to bola veľká škola toho, že ako sa postaviť sama za seba a prevziať za seba zodpovednosť. V tomto to bola veľká škola. A čo sa týka tých ľudí, ako si to vlastne začala tú otázku, ja som to možno, že malinko popravila, že to nie je o tom, že možno, že oni si teraz myslia, že toto je to najlepšie, tak to urobím, ale ono je to vlastne, oni si častokrát aj myslia, že to robia celé zlé a si neveria a tak. A skôr tá podstata za tým je, že oni tak objektívne robia najlepšie, čo vedia. Mm-hmm. Či už si myslia, že to je zlé alebo dobré, či my si myslíme, že je to zlé alebo dobré, oni proste v danej chvíli s tými nejakými svojimi možnosťami vnútornými, psychickými, s tým svojim zázemím, s tými svojimi vzorcami správania, so všetkým tým, čo majú na sebe nabalené, tak v rámci toho konajú najlepšie, ako vedia. A niekedy je toto dosť ťažké prijať, niekedy je to ľahšie, keď sú to drobnosti, ale keď sú to vážnejšie veci, tak vtedy je to ťažké prijať, ale naozaj väčšinou to tak je, že keď človek aj nám nejako škodí alebo nám ublíži, tak väčšinou je sám nejaký zranený a má nejaký svoj dosť vážny problém, čo samozrejme ho neospravedlňuje, ale je dobré možno sa na to pozrieť aj z takého iného uhla pohľadu a aj nám to pomôže ten pokoj v sebe objaviť, teda ho tak obnoviť ako keby. Mm-hmm. Že nie teraz sa budem ďalších 5 rokov užierať, že tuto susedia nejaký alebo niekto ma tuto likviduje a sú na mňa nepríjemní a robia intrigy. Ale naozaj skúsiť to tak možno z iného toho uhla vidieť pre pokoj vlastnej duše. Ja mám tu ešte takú otázočku, že ako sa vyrovnávaš s kritikou? No, ja som augustový lev a ešte ku tomu, teda údajne, vyšlo to v nejakej takej zvláštnej numerologickej mriežke, takže vraj mám aj dosť vysoké ego, čo je asi pravda. Tak nie vždycky je to úplne ľahké. Ale učím sa to, no. Často ma to zamrzí, samozrejme. A niekedy to zamrzí viac, niekedy to zamrzí menej. Niekedy je to taká absurdná kritika, že keď potom, ako ma to zamrzí, sa zrazu začnem smiať, že však ale to je celé nejaké zvláštne. No, je to tiež taká vec, že nie je to vždycky úplne ľahké, ale súvisí to proste s tým, že sme ľudia a že napríklad keď mám napríklad o knižkách povedať, tak to sú také moje dietka, také moje, že venovala som im jednoducho toľko zo seba, naozaj úplne z tých najvnútornejších vecí,
že nie vždy sa mi počúva úplne ľahko, keď nejak ľudia sa s tým nestotožňujú. Ale zase častokrát závisí od toho, ako je to podané. Som zažila také kritiky, ktoré naozaj boli podané takým spôsobom, že ma to skôr posunulo a obohatilo a nakoniec som za ne bola úplne vďačná a zažila som aj také kritiky, že naozaj som na to pozerala, že čo? Tak tie už možno menej, ale stále si myslím, že je to asi aj taká škola pre mňa, aj toho príjmania. Zase sa nám objavuje takéto príjmanie, no, tak to je v tomto. Knižka sa krstila oficiálne, uvádzala sa do života, neviem o tom. Uvádzala sa tiež v Martinuse pred Vianocami 6. decembra, tuším. A čím? Sme ju zasypávali takými farebnými lístočkami, kde ľudia mohli nejaké svoje prianie dať, alebo niečo napísať, nejaký odkaz tej knižke, alebo mne a tak. To si už spomínam, áno. To už sa mi teraz vybavuje, áno. No a aj potom si nejako čítala tie odkazy, že čo všetko ľudia prijali knižke? Až súkromne, verejne nie. Ale je to také veľmi, veľmi príjemné a verím tomu, že to má silnú energiu vlastne od tých ľudí. Najmä na tej prvej knihe, kde sme robili taký velikánsky plagát, kde naozaj mi veľmi veľa účastníkov napísalo rôzne priania pre knihu, tak to doteraz mi visí v pracovni a je to taký artefakt víťazstva pre mňa a takej prajnosti, že naozaj koľkým ľuďom jednoducho stalo za tú námahu trošku, alebo ako to nazvať, jednoducho tam niečo napísať alebo nakresliť. Sú tam aj veľmi také niektoré vtipné, niektoré také zase až dojemné veci napísané. Je to silné. A všetko je to energia, všetko sú to priania tých ľudí, ktoré boli vyslané smerom ku mne ako tej knihe. Ja to strašne cením. Veľmi to cením. Veľmi pekný nápad, určite. No, chcela by som sa spýtať, že teda na ďalšiu knižku, ale tak už vieme, že sem tam nejakú napíšeš. Takže ja by som už pomaličky teda prešla k tej šperkárskej tvorbe. Otázky týkajúce sa tvojich kreatívnych výtvorov, tak tie si nechám potom priamo na workshop. Takže Zuzka, ďakujem veľmi pekne, že si nám porozprávala o knižkách. Kto nečítal, určite odporúčame prečítať si a tešíme sa na ďalšiu. Tak to uzavriem. Na ďalšiu. Ďakujem krásne. Ďakujeme veľmi pekne.